Idem na zásah je prvý True Crime hasičský podcast, v ktorom pravidelne pre vás rozoberáme najväčšie hasičské zásahy na Slovensku a v Čechách. Slovenskom už istý čas koluje neuveriteľná správa. Bude u nás druhý najdlhší tunel v Európe. Zatiaľ máme v prevádzke 13 cestných tunelov a najdlhší sa nachádza na diaľnici D1 v úseku medzi Beharovcami a Fričovcami. Volá sa Branisko a má dĺžku takmer 5 kilometrov. Ten nový tunel Karpaty má plánovanú dvojnásobnú dĺžku a jeho výstavba sa očakáva medzi Račou a Stupavou. Úlohou tunelov je hlavne skrátiť a zrýchliť cestu v danom úseku. Dôležitým cieľom je aj zvýšiť bezpečnosť premávky. Aj napriek všetkým snahám kompetentných sa nešťastia a požiare ani tunelom nevyhýbajú. Inak tomu nebolo ani v sobotu, 6. júna roku 2009. Pavol a Martin boli kamaráti z okresu Hlohovec. Pre oboch sa práca na kamióne stala nielen živobytím, ale aj životnou láskou. A to doslovne. Už viac ako mesiac brázdili cesty po celej Európe. V ten deň sa vracali z Francúzska približne o 18. hodine. Vošli do tunela Frejus, medzi Francúzskom a Talianskom. V tom začal prvý z kamiónov nečakane horieť. Aj v Čaci máme cestný tunel Horelica, aj relatívne nový tunel Poľana v úseku Svrčinovec-Skalité. Zažil si reálny zásah v tuneli? Áno, bolo to v tuneli Čaca-Horelica, kde bola dopravná nehoda. Vodič, ktorý toto zapričinil, túto dopravnú nehodu, sa neriadil pokynami, ktoré sú v tomto tuneli a automaticky mu aj dáva hlásenie. A vybral sa smerom hore, smerom na Žilinu, ale tento tunel ide do prakticky troška stúpania a tie horelavé splodiny, ktoré išli z toho vozidla, tak išli smerom hore a on sa mohol tam udusiť, ale bolo šťastie, že to bolo na 100 metrov od konca tunela a dispečík tunela zapnul odvetravanie, ktoré je každých 50 metrov v tamtom tuneli a vytlača tie splodiny alebo dým vytlača smerom hore. Tu si asi málo ľudí uvedomuje, že tunel nie je vodorovný, hej, a že potrebuje aj takúto vec si všímať. Väčšina tých tunelov práve je vyrazených v nejakých horách, kde to môže mať presne takýto dopad. Áno, ten tunel na Horelici je dlhý 670 metrov a hovorím, to prevýšenie je to aj vnútri, je zatačka, že nevidíš od vchodu na východ. Aj keď si v polovičke máš dopravnú nehodu alebo sa ti auto chytí, tak nevidíš, že na koniec toho tunela je tam veľké zadimenie. A v tom tuneli tie svetlá, ktoré sú, už sa nedajú viacej zosiliť, takže ozaj musia tí vodiči dávať pozor. Automaticky sa zapína cez rádio, dispečing dáva pokyny týmto šoférom, aby si mohli, ich usmerňuje buď dole, alebo hore, podľa toho, v jakej vzdialenosti ten požiar alebo tá dopravná nehoda je. Takže je možné, že títo naši Slováci, ktorí ostali v tom tuneli francúzskom, že možno nerozumeli tým pokynom, ktoré sa tam... Áno, podľa mňa to... Buď troška... Lebo tam sú už špecifické hlásenia, ktoré dávajú tieto... Bude to v angličtine alebo v nemčine. Takže... Buď moc neovládali, alebo nepochopili, čo im, ako ich navádza ten operátor, že do ktorej strany museli ísť. A automaticky, oni sa tam spomína, že vyhľadávali ukryty, ale tieto ukryty slúžia akurát pri dopravných nehodách, ale nie pri požiaroch. Lebo pri požiaroch, ako aj v Čaci, tunel Horelica, čo je, tak ma uzaverí, kde idú vodiči
alebo osoby, ktoré sú postihnuté, idú do pretlakovej komory a idú cez unikový východ smerom von. Tam v švajčiarskom tuneli len tie ukryty slúžia prakticky len pri tých dopravných nehodách, aby sa tí šoféri alebo tí ľudia, ktorí vystúpia z toho vozidla, mohli ukryť. Zrazu som uvidel dým vychádzajúci z pravej strany môjho kamióna do priestoru pre cestujúcich. Okamžite som vystúpil, spustil alarm a začal som utekať smerom do Talianska. Povedal srbský vodič kamióna Dalibor Viksanovič, ktorý viezol z Belgicka do Bari v južnom Taliansku pneumatiky. Dalibor pomohol zachrániť ďalších kamionistov. Videl som muža, ktorý ku mne bežal. Povedal francúzsky vodič Yannick Ayash. Okamžite som zastavil svoje nákladné auto a začal som s ním utekať smerom na Taliansko. Podľa firmy, ktorá prevádzkuje taliansku časť tunela, mohol požiar vzniknúť v dôsledku úniku paliva z jedného kamióna prevážajúceho pneumatiky. Plamene sa rozšírili aj na tri ďalšie vozidlá, z toho jeden autokar. Z talianskej strany tunela sa po vypuknutí požiaru podarilo vyjsť 19 vozidlám, z toho jednému autobusu a 9 kamiónom. Pavol a Martin žiaľ také šťastie nemali. Aké sú ešte opatrenia bezpečnej evakuácie pri požiari v tuneli? Každý príslušník, ktorý evakuuje alebo navádzajú ich tí operátori, tak sa robia tieto námetové cvičenia na toto, aby sme vedeli, ako správne tých ľudí z toho tunela dostať. Tunel Čaca-Horelica, alebo aj teraz nový tunel Čaca-Čierne, aj Svrčinovec, tak tí už majú unikové cesty, ktoré nám slúžia na to, aby sme tých ľudí, ktorí sú buď sú poškodení alebo zranení, tak aby sme ich mohli dostať z týchto priestorov von. Aby neostávali nám v tuneli, lebo vieme, že aj vo francúzskom tuneli dávali až po 9 minútach zapli červenú, takže tam frekventovaný tunel v tom je, takže tam sa ešte dostalo hodne vozidel, a ktoré potom, už keď už nedalo sa ani vycúvať, ani dopredu. Požiar vo Freju spôsobil únik nafty. Vyplýva to zo záberov nasnímaných kamerou na sledovanie tunela. Vidíme, ako nafta uniká z turbokompresora nákladného auta. Povedal šéf spoločnosti, ktorá spravuje taliansku časť tunela. Zrejme došlo k mechanickej poruche. Palivo sa dostalo na motor a vznietilo sa. V okamihu bol kamión v plameňoch. Požiar sa následne rozšíril na ďalšie 3 vozidla vrátane autobusu. Na francúzskej strane podľa správ začalo horieť 5 vozidiel. Prvá obeť bola objavená v úkryte na francúzskej strane budovy vďaka sledovacím kamerám. Ide o 23-ročného Slováka, ktorý pravdepodobne šoféroval jeden z horiacich kamiónov. Neskôr večer oznámila talianska agentúra, že našli telo aj druhej obete. 24-ročného vodiča, tiež Slováka. Zomrel krátko potom, čo ho našli talianskí hasiči. Talianske záchranné zložky tiež našli v oblasti, kde bol stále hustý dym, auto s otvorenými dverami. Okolo polnoci podprefekt Saint-Jean de Maurienne naznačil, že požiar je pod kontrolou a že francúzske a talianske pohotovostné služby spojili svoje sily. V ktorých slovenských tuneloch si absolvoval cvičenia? Ako sú naše tunely vybavené pre prípad požiaru? Námetové cvičenia som prakticky robil na tunel Horelica, kde som bol aj veliteľ zásahu. No ale zúčastnil som sa na námetových cvičeniach, ktoré prevádzali ďalšie, ako tunel Branisko, tunel v Bratislave. Takže v týchto tuneloch ozaj to sú tunely, ktoré už sú dvojcestné, že jednu stranu idú dve vozidla a medzi týmito ako stenami toho tunela je medzera a sa dá dostať do druhého tunela pomocou tých ochranných ciest, kde prakticky tam sa automaticky zastavuje do príchod vozidel do tunela. Dispečík tunela je na kamerách a ten automaticky, keď zbada, že je tam požiar alebo dopravná nehoda v tých tuneloch, tak sa
zapínajú červené svetla a nepúšťa tam, pustí tam len záchranné zložky, ako sú hasiči, zdravotníci. Lenže keď je už požiar, tak do toho tunela idú len hasiči a vynášajú alebo vyvádzajú tieto osoby, ktoré sú postihnuté. Tak vyvádzajú pred tunel, kde ich triedia záchranné zložky, aby vedeli, že koho majú prednostne ošetriť alebo evakuovať do nemocníc. Si spomínal aj odvetrávanie tých splodín. Áno, to sú veľké kompresory, ktoré nám ale odvádzajú napríklad v Čaci, odvádzajú splodiny horenia, ale ten dym ide smerom hore. Tak musíme dávať pozor a riadiť sa pokynami, ktoré dáva ten dispečer toho tunela. Oni ich vlastne tlačia tým tunelom, hej? Áno, tlačia, sú hore, po bokoch, takže prakticky on za tých 5 až 6 minút by malo byť vidieť v tom tuneli, aby aj tie zložky mohli pracovať potom pri vyprošťovaní ľudí a samotnom hasení. Ten tunelový špeciál, ktorý máme v Čaci, má ho aj Bratislava, má ho aj tunel Branisko. Je to vozidlo, ktoré je hermeticky uzatvorená kabina, kde sú dvaja príslušníci. Lafeta je na vrchu vozidla. Obsah vody je tam 11 000 litrov a ten príslušník si to prakticky hasenie prevádza pomocou joysticku a kamery, aby videl, že kde je to dohasi. Títo príslušníci sú tam chránení ďalej, že im ochladzujú kolesa, lebo ako vieme, že keď je horený kvapalina, je tam veľké salavé teplo, aj samotný ten oheň, takže aby sa mohli dostať s vozidlom von. Tých väčších tunelov ešte sú špeciály. Má to aj branisko, že keď príde dnuka a potrebuje sa otočiť, tak sa nadvihne a prakticky podvozok ostane na zemi, ale kabina a nástavba sa otočí, aby mohli výjsť. Zase kadiaľ prišli, aby mohli výjsť, že sa nemusia v tuneli točiť na kolesa. Na to branisko sa chcem ešte opýtať, lebo tam každý vodič, ktorý braniskom prechádza, tak cíti istý rešpekt. Je to relatívne úzky tunel, že vidno, že to je nebezpečné. Áno. No, Čaca Horelica má širší priemer ako branisko. Aj Bratislava napríklad, aj teraz tie nové tunely, čo sú svedčinové, širšie sa robia. A to je nevýhoda, že tam sú odstavné plochy. Mm-hmm. A ako sme videli, koľkokrát aj v televízore dávajú, že sa tam auto zastaví v tuneli, v tom branisku na tej odstavnej ploche a oni sa tam fotia s tým a tým prakticky znemožňujú tým autám priebeh cez ten tunel a dispečing musí zavrieť tunel, keď vidiem také veci. A keď sa stane tam dopravná nehoda, ozaj je to tu úzke, tam sa musíte riadiť pokynami, ktoré je pre ten tunel. 23-ročný Pavol a len o rok starší Martin boli kamaráti od detstva. Zblížili ich nielen spoločné detské hry, ale neskôr aj láska k štyrom kolesám. Oboch fascinoval svet plný benzínových výparov, a tak sa najskôr Martin a počase práve na jeho prihováranie dal aj Pavol na život za volantom veľkého kamióna. Naposledy pracovali pre taliansku špedičnú firmu a jazdili na dlhšie turnusy s rôznym nákladom. Martin sa mal vrátiť domov v utorok 7. júna, týždeň pred svojimi narodeninami. Jeho telo i telo Pavla objavili v tuneli mimo auta. Kým Pavol ležal v núdzovom úkryte, jeho priateľ sa dostal dosť ďaleko od vozidla, tak prvá verzia bola, že je nezvestný. V tuneli, kde horeli pneumatiky a teplota dosiahala 1000 stupňov Celzia, nemali šancu. Príčinou ich smrti bolo udusenie s plodinami. Telesné ostatky dvoch mladých mužov mali pôvodne odoslať lietadlom, ale nakoniec po súdnej bitve, ktorá sa v útorok konala na príkaz francúzskych vyšetrovateľov, poslali obe tela v rakve vlakom. Obe rodiny uviedli, že o tragédii sa dozvedeli z televízie a od zástupcu firmy, kde kamionisti pracovali. Naše ministerstvo zahraničných vecí
Ani slovenská ambasáda vo Francúzsku ich nekontaktovali. Do Paríža volal Pavlov brat a tam mu smutnú správu potvrdili. Prevoz tiel i všetky ostatné náklady vrátane vybavovania potrebných formalít prevzal na seba ich zamestnávateľ. Ako je zrejme z dnešného dielu, tak bezpečnostné opatrenia v tuneloch sú naozaj na vysokej úrovni. Ak ale vznikne nejaká nehoda, môže mať obrovské následky. Často sa nás pýtate, či sa pre podobné prípady dá poistiť. Každé vozidlo, ktoré vychádza na slovenské cesty, musí mať zo zákona uzatvorené tzv. Povinné zmluvné poistenie. Z tohto poistenia sa hradia škody, ktoré dané vozidlo spôsobí svojou prevádzkou iným. Či už sú to škody na majetku, zdraví alebo na životoch. Ak chceme byť ochránení pre prípad škody, ktorá by vznikla priamo na našom vozidle, potrebujeme mať uzatvorené poistenie havaríne. Pri tomto druhu poistenia si dávajte veľký pozor na poistnú sumu, tá musí byť vo výške novej hodnoty poisteného vozidla. Pre ochranu pri podobných udalostiach je veľmi dôležité mať uzatvorené aj poistenie zodpovednosti voči iným osobám a samozrejme, keď cestujeme do zahraničia, tak potrebujeme kvalitné cestovné poistenie. O správnom nastavení všetkých foriem poistenia sa poradte s nezávislým poistným odborníkom alebo s finančným poradcom, ktorý vám pomôže vybrať najvýhodnejšiu kombináciu finančných produktov pre vás. Požiar v tuneli sme sa rozhodli spracovať hlavne preto, že na Slovensku máme veľkú sieť tunelov. Našťastie sa u nás nešťastie podobného rozsahu nikdy nestalo. Ty si absolvoval jedno veľké záchranné cvičenie v tuneli vo Švajčiarsku. Povedz nám o tom prosím viac. No bolo to v roku 2007, kde sme išli na to námetové cvičenie, sme išli dvaja príslušníci z Hasičského záchranného zboru Čadca, štyria z krajského riaditeľstva zo Žiliny, dvaja z Martina a ostatné boli príslušníci z Braniska a z Hasičského záchranného zboru mesta Bratislava. Toto cvičenie nám hodne dalo, ozaj tam sme sa prakticky v tom tuneli učili hasiť, že nás učili tí švajčari alebo tí inštruktori nás učili hasiť ten požiar, ako by sa mal. Na začiatok nám zapalili len malý oheň, tam bolo asi 6 osobných vozidel plus nejaké tie autobusy a nákladné vozidlá, týraci. Takže to sme ešte asi prakticky hasili sme. My sa my dostali Čadca, Žilina a Martin, sme boli jedna skupina, druhá skupina boli z Bratislavy a tretia boli prakticky z toho Braniska. Len to boli vozidlá, vnútri boli sudy z horľavú kvapalinu, ktoré zapalili a sálavé teplo tam bolo dosť veľké a tento tunel prakticky tiež vyúsťoval tak, ako máme tunel v Čadci, že išli sme do kopca. No keď už sme hasili ten malý oheň, tak sme museli nie kompaktným, ale trieštivým prúdom hasiť, aby sme si tú kvapalinu nerozlali po ceste a po vozidle. A tak isto, aby príslušníci boli chránení. Keď sme už skoro mali dohasené, prišli za nami šla skupina z tunela Branisko. Ešte im hovoríme, že nech nestrkajú kompaktný prúd, ale trieštený. Nie jeden príslušník dal kompaktný. Všetok ten horľavý materiál sa dostal von. Voda, ktorá tiekla smerom nadol, odkiaľ sme my išli, tak išiel prakticky oheň. Hasiči boli sme poliatí touto kvapalinou a horeli sme. Museli sme ísť asi 50 metrov dole na stanovisko, znova sa vrátiť a znova sme museli ísť uhasiť tento požiar. Potom nám zapalili veľký oheň, kde bolo 6 kamionov, nejaké tie električky, osobné vozidlá, vlak. Takže tam sme prakticky išli v dýchacích prístrojoch dvoch, že nám vydržali hodinu a sme vymeniali dvakrát ten dýchací prístroj, každý príslušník, takže sme tam boli prakticky 3 hodiny na tom zasahu.
Pritom zasahu, jak sme išli vymeniať dýchacie prístroje, bol lekár z Bratislavy, ktorý každého príslušníka prezreli tlak, odvážili za to jedno nadýchnutie, alebo za tú jednu hodinu, čo sme tam boli pri tom zasahu vnuka v tom tuneli, tak každý príslušník asi 2 kg zhodil ten pot. Jak sme prišli výmenu dýchacích prístrojov, automaticky minerálky zabrali a vody, ktoré doplňali tú tekutinu tých príslušníkov. Potom tam bolo ďalšie cvičenie, že sme vyhľadávali osoby, ktoré boli ukryté. Bolo tam celkové 8 osôb. My sme sa, ako tá jedna skupina bola Čaca Martin Žilina, takže nám sa podarilo vyprosiť 5 osôb. Najlepšie zatiaľ sme dopadli, lepšie ako Branisko aj Bratislava. Takže ozaj tí príslušníci, ktorí zasahovali z tej Žilinského kraja, vidno, že ozaj na tom poligóne cvičia a zdokonali svoju zručnosť. Keď nám odvetrali tú miestnosť, kde sme vyhľadovali tie osoby, bolo to asi na takom území, že 20x20 metrov, ale bolo to urobené na poschodiach, že sme museli preliezať rôzne tie prekážky alebo podliezať, kde sme museli aj dýchacie prístroje zhodiť z chrbta, aby sme prešli, najprv prišiel hasič a potom za sebou ťahal tie dýchacie prístroje. Toto námetové cvičenie nám dalo veľa, lebo sme sa ozaj naučili na to hasenie a dostal, každý príslušník, ktorý toto absolvoval, dostal certifikát od tých švajčiarskych inštruktorov, toho kapitána, že v prípade požiaru, keď sme boli ešte hasiči z povolenia, že sme mali, no boli prakticky ešte v zásahu, teraz už sme na vyslovovom dôchodku, takže už to asi nebude platiť, že keby potrebovali ozaj, že by vznikol požiar v tuneli, ktoré ide z Francúzska do Anglicka, že tak nás mohli povolať. Len pár dní po tragédii v Alpskom tuneli, kde prišli o život dvaja slovenskí kamionisti, zomreli v zahraničí ďalší dvaja Slováci. Banské nešťastie v bani Darkov v Karvinej v Čechách si vyžiadalo životy dvoch Kysučanov. Aj túto smutnú udalosť spolu s banským nešťastím na Slovensku spracujeme v blízkej dobe v podcaste Idem na zásah. Nešťastie s tragickým koncom sa nevyhýbajú ani slovenským tunelom. V roku 2009 sa udiala vážna dopravná nehoda v tuneli Branisko. Pri zrážke osobného auta s autobusom zahynuli v tuneli dvaja Česi. Tragédia sa stala krátko po 18. hodine. 40-ročný vodič Hyundaiu z obce Námnešť nad Oslavou prešiel z nezistených príčin do protismeru a čelne sa zrazil s protiidúcim autobusom Mercedes pravidelnej linky Prešov Námestovo. Vodič osobného auta a jeho o rok mladší spolujazdec z Jablonca nad Nisou zomreli na mieste nehody. Vodič autobusu bol ťažko zranený a hospitalizovaný v Popradskej nemocnici. V autobuse bolo 19 cestujúcich, ktorí sa zranili len ľahko s dobou liečenia 7 až 10 dní a boli ošetrení väčšinou na mieste. Štyroch ošetrili v nemocnici. Aj v roku 2024 došlo k tragickej nehode v slovenskom tuneli Horelice a v Čaci. Táto nehoda si vyžiadala jeden ľudský život. Ďalšia osoba sa zranila a previezli ju do nemocnice. Podľa cvičení, ktoré si spomínal, sú naozaj hasiči na Slovensku a špeciálne teda aj v Čaci veľmi dobre vycvičení a vybavení na podobné situácie. Čo všetko, akú techniku môžu využívať pri požiari v tuneli? S akou technikou si sa stretol na Slovensku a špeciálne teda v Čaci? No, hlavne tie špeciály, tunelové špeciály, ktoré má aj Čaca. Bratislava ich nemala ešte, keď som ja robil, ale už teraz už prakticky každá jednotka, ktorá má vo svojej kompetencii nejaké tie tunely, ako Čaca má Horelicu, Branisko, že Bratislava má Cítina,
tak tam ozaj tie požiarne špeciály na hasenie tých požiarov v tuneloch nám veľce pomáhajú tým hasičom. Čom pomáha ten špeciál? Ako si to viem predstaviť, čo to je? Je to cisterna prakticky na podvozku, kde každé koleso je chladené vodou z nádrže, ktoré vezie to vozidlo. A ďalej hermeticky uzavretá kabina, púšťa sa ich všetko pomocou joysticku a pomocou ovládacieho panela, ktoré má v kabine. Idú tam dvaja príslušníci, jeden šofér a druhý, ktorý ovláda lafetu hore na vrchu na streche, na kabine teda toho tunelového špeciálu a hasi. Alebo potom pomocou neho aj sa dostávajú ľudia, ktorí sú zranení vnúka. Majú aj osobné špeciály, ktoré sú vybavené ako záchranka. Tá sitina to má, lebo je to dlhší tunel ako Čadca, Horelica a takisto aj tunel Branisko. Majú tieto vozidla, sú to na Oktavii, kde má nosidla, zdravotné vybavenie, lebo do tunele napríklad, keď horí alebo je dopravná nehoda, nevieme, že či sa tam nechytí niečo, tak záchranka ako zdravotníci nejdú, idú tam len hasiči a tí potom vynášajú tých ľudí alebo vyvádzajú tých ľudí z týchto tunelov. Takže ozaj tí hasiči musia byť dobre vycvičení, aby stihli a aby robili tú svoju robotu na vyprošovanie tých ľudí. No a potom rôzne tie ochranné pomocky, že napríklad keď horí nám tam a je tam veľké salavé teplo, tak používajú tie OL2 sa to volajú, že ich chránia až do 1100 stupňov Celzia, takže ten príslušník má oblečené nohavice, na zásahových topánkach má pozinkované také ochranné boty, ďalej má bundu, kde má kapucu a pod tú bundu si dáva dýchací prístroj. Príslušníci ho pozapínajú a on môže ísť vnúka. Lenže ozaj tam vzniká zase to salavé teplo a ten príslušník ozaj po tých 10-15 minútach práce v tej OL2 má dosť, aby ho potom vystredali, tak chodia. Chalani sa prakticky striedajú. V tuneli Frejus sa odohralo len málo vážnych incidentov. Požiare vozidiel, ktoré spustili dvojnárodný núdzový plán, viedli k evakuáciám, najmä vo februári 2004, apríli 2003 a júli 2000. Našťastie vždy bez obeti. 24. marca 1999 spôsobil obrovský požiar v tuneli Mont Blanc, ktorý tiež spájal Francúzsko a Taliansko, smrť 39 ľudí. Približne v polovici tunela začal krátko pred 11. horieť belgický kamión značky Volvo, ktorý viezol 12 tón múky a 8 tón margarínu. Vodič, ktorý išiel z Francúzska, zabrzdil a rýchlo opustil ťažké vozidlo. Zastavili sa aj ďalšie nákladné i osobné automobily. Ťah vzduchu v tuneli spôsobil, že sa oheň preniesol na ďalšie vozidla. Požiar zasiahol dve záchranné vozidlá, 24 nákladných a 9 osobných aut a motocykel. Natlačiť tony kovu a paliva s vysokou výhrevnosťou do veľkej kamennej trúby nie je v princípe nič iné než vysoká pec. Presne to sa na nešťastie stalo pod Mont Blancom. Medzi prepravovanými produktami boli prevažne pneumatiky, papier, živica a suroviny pre kozmetický a chemický priemysel. Teplota v ústi tunela vyletela na 300 stupňov Celzia a v ohnisku takmer na 1000 stupňov, čo znemožnilo akýkoľvek zásah. Ľudia v tuneli zostali uväznení a nemali kade utiecť. Záchranári boli bezmocní, pretože žiadne zariadenie na svete neumožňuje vstúpiť do zapálenej vysokej pece. Až po 4 dňoch sa francúzskym požiarníkom podarilo tunel schladiť. Potom nastala pochmúrna identifikácia 4 desiatok obetí, v mnohých prípadoch spálených na uhol. Podľa francúzskej tlače sa na identifikáciu niektorých obetí musela použiť analýza DNA alebo zubov. Aj pri vážnych dopravných nehodách vznikajú požiare a takýchto zásahov si zrejme zažil veľa. Odkedy vlastne hasiči chodia k dopravným nehodám a čo všetko si na cestách zažil?
No tak hasiči prakticky, ja som nastúpil v 75. roku, takže sme chodili aj my ku dopravne, lenže sme nemali také prostriedky aj to. Potom v roku 1989 sa začala prvá zložka tohto záchranného systému. Robil to jeden pán v Bratislave, zastrešoval to, ktorý jazdil na vozidlách závodne, pán Studenič. Tak ten si otvoril záchrannú službu, no a robil to asi rok a potom to prešlo všetko pod hasičské záchranné zbory, kde bol poslancom bol pán doktor, ktorý je z Turzovky, robil na rýchlej záchrannej službe v Čaci a on chcel prakticky ten systém toho, tej dopravne, k dopravni nehodám a požiarom, aby išli lekári, že by slúžili na hasičských staniciach. Hasiči takto slúžia v Nitre, že majú lekára na stanici a k dopravni nehodám, alebo aj keď potrebujú záchranné služby, že zdravoťaka, tak ide vodič je z hasičov, sestrička prakticky môže byť zdravotná sestra, alebo už aj teraz hasiči si robia vyššie vzdelanie, bakalárske práce na záchranu ľudí, takže a ide tam lekár. Ale pred nimi ide vozidlo hasičov, bude to Mercedes alebo Toyota, ide popred nich a robí im cestu, aby sa dostali včas a aby ich tie vozidla neohrožovali. Asi aj by vedeli vyprostiť to. Áno. Ty si asi zažil veľmi veľa tých dopravných nehôd. Mali sme tu, v podcaste sú spomenuté požiare, pri ktorých ľudia doslova zhoreli zaživa v aute. No, mali sme také požiare. Bolo to prakticky v 1994 alebo 5 bola dopravná nehoda v Krásne, kde občan z Čace išiel s priateľkou zo Žiliny a vpadil to pod IFU. IFE utrhlo prednú nápravu, im prakticky zobralo celú strechu. To sme nevedeli, že aj s ich hlavami. A auto sa znetilo a začalo horeť. Keď sme prišli ku tomu vozidlu, tak sme sa snažili to uhasiť a príslušníkom sa podarilo nájsť aspoň tú jednu hlavu toho pána, ktorý sedel za volantom, ale tú druhú hlavu, lebo sme našli na prední sedadlách to dievča, ale tá hlava nemá. Našli sme ju až na druhý deň za sedadlom prakticky. Jej sedadlom sme ju našli. Ďalšia dopravná nehoda bola, čo sme boli v Krásne smerom, jak sa ide na Klubinský potok. Tam chalan na BMWčku išiel s priateľkou, na Starých Bystricách boli hody akurát vtedy, začalo pršať. A jak sa ide zo Starých Bystric na smerom na Klubinu, tam je taký húpačík pred mostom, tak on sa dostal do kaluže, kde chytil ten aquaplaning a sa nedalo sa ovládať to vozidlo a on prakticky za vozníkovou stranou chytil most cez rieku, takže to dievča bolo na mieste mŕtve a ešte to bola nevýhoda, že nám to vozidlo spadlo do potoka, kde sme museli vyprošťovať a bola veľká burka, blízkalo sa, hrmelo, takže ozaj tí príslušníci museli dávať pozor, že až do nich neudrie, ale sa nám podarilo toho chalana dostať von, pomohli sme naložiť na záchranku, ale to dievča na mieste podľahlo. Potom ďalšie požiar, väčšinou býva, že pri tých dopravných nehodách vznikne aj požiar. Lebo kedyska bolo ešte viacej aut benzínového ako dieselového motora, takže ten benzín sa predsa skorej znetí ako tá nafta,
takže tých zásahov k požiarom automaticky chodilo vozidlo, ktoré bolo určené k dopravným nehodám a cisterna. Lebo napríklad to vozidlo, ktoré je určené k dopravným nehodám, má 600-litrovú nádrž, ale to je prakticky na prvý zásah, že by si pomocou vysokotlakého uhasil, aby sa mohli dostať k tomu zranenému alebo k zraneným osobám, ktoré boli pri tej dopravnej nehode. 6 rokov po požiari v tuneli pod Mont Blancom odsúdil francúzsky súd 4 osoby. Podľa sudcov nesú vinu na nešťastí, pri ktorom v marci 1999 zahynulo 39 ľudí. V tuneli v osudný deň začal horieť kamión, ktorého vodič ihneď utiekol. Trvalo však 9 minút, než sa na semaforoch pred tunelom objavila červená. Do tunelu, ktorý je dlhý 11,6 kilometra, za ten čas vošli desiatky ľudí v ústrety istej smrti udusením v oblakoch jedovatého dymu. Väčšina z obžalovaných na súde tvrdila, že necíti osobnú zodpovednosť. Ich advokáti ale už skôr informovali, že proti rozsudku sa nebudú odvolávať. Tunel bol po požiari 3 roky uzavretý a modernizovaný za 350 miliónov eur. Teraz má vraj už výkonné vetracie zariadenie, zreteľne označené únikové cesty a účinné hasiace aj záchranné vozidlá. Tragická udalosť z marca 1999 nebola jediným prípadom, keď sa tunel premenil na smrtonosnú pascu. V novembri 2000 zahynulo pri požiari pozemnej lanovej dráhy v rakúskom lyžiarskom stredisku Kaprun celkom 155 ľudí. V októbri 2001 v Gotardskom tuneli vo Švajčiarsku zomrelo po zrážke dvoch kamiónov a následnom požiari 11 ľudí. Informácie sme čerpali zo zdrojov sme.sk a pravda.sk. Pamätáš si zaujímavý hasičský zásah vo svojom okolí? Pošli informácie o ňom na náš Instagram alebo Facebook hasiči.top a my ho spracujeme pre našich fanúšikov v podcaste Idem na zásah.